chcel narobiť problémy, ale rozhodol sa, že sa stiahne a bude brániť modrú čiaru. Džugan. Medzi tým Poprad v petici na ľadovej ploche, ale ešte sa stále musí brániť Iskakov. Stále Ruslan Iskakov, pýtal si faul, ale teraz musia Trnavčania trieliť dozadu, výborne Mriglot. Zneškodnil prečíslenie, ktoré po lavici viedol Králik, aj teraz je prípuku, aj to gól! Obrovská chyba, ktorú dokázal využiť Robert Hohol. A dá sa povedať, že Trnavčania posadili na koňa Popračanov po vlastnej chybe. Už predtým Michal Králik sa tam rútil v prečíslení na jedného Trnavčania, vtedy ešte Mriglo dokázal dobre zasiahnuť. A teraz tento hráč 87 Robert Hohol vyrovnáva stav stretnutia na 3-3. Pre Roba je to druhý gól v play-off. 4 body má na konte tento útočník. Center druhej formácie popradských Kamzíkov.